Priatelia. Máme 5 hodín ráno a my ideme smer Praha. Ja som síce tento vlog nechcel točiť, ale Laura ma prehovárala, že prosím ťa, natoč to, ľudia to chcú vidieť. Ideme do Prahy, pretože ma tam čaká trojdňové školenie a certifikáciu kondičného trénera pre deti a mládež. To znamená, že konečne ťa môžem trénovať. Teším sa. A máme východík. Slniečka moje. Krásny východík. Taký prvý blok za sebou. Boli sme sa napapať v stromovke a musím povedať, že je to viac náročné, než som si myslel, pretože extrémne veľa cvičíme a ja s mojou pištolkou sa snažím nejako prispôsobiť tie cviky, ale už nohy mám na padrete, lebo som urobil asi tak 6000 drepov, ale je to veľmi zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé a zábavnou formou spracované, takže uvidíme, o čom bude druhý blok, teda tento poobedný blok. No a večer pôjdeme na nejakú dobrú večeru. Musel som prejsť cez prechod. Počkaj, špinavá kamera. Dobre? Dobre. Ráno o 3 sme odchádzali z Trenčína. O 3 som vstával, o 4 sme odchádzali z Trenčína, aby sme na 9 boli v Prahe. Takže viete si predstaviť, ako som vyspatý. No a dnes akože nám dali v celku zabrať, ty vole. Spotený som, dopotený som, jak svinia. Takže v celku hardcore. No a idem sa teraz prezliecť. A ideme na pivko. Lebo sme v Prahe. My sme si s Laurinkou zadovážili takýto luxus. Penzion Europa. Prosím pekne. 16 hviezdičkový. Sorry za tú moju ruku, ale viete, no, pištol. Takto len spíš. To je pravda. Ale mali sme byť niekde inde, ale typena nám to zrušila a má COVID. Ale majú ich 6. To čo? Neminuli na penzion, minuli na auto. Prosím, pekne. Ty kokos, my bývame na konci sveta. Tu už fakt nič nie je. Akože toto je asi, toto je koniec Prahy. Prosím, pekne. Proste majú tu krčmu a už nič. No a ideme teraz na náplavku. Je tam nejaký koncert. A ideme si dať pivo, ako som slúbil. Pivko som si dal. Na zdravie. Malé pivko. Tak nebudem tam chodiť 16 krát. A zdalo sa mi to výhodné. Dobré ránko, priatelia. Deň číslo 2. Moje nohy sú v jednom ohni. A idem si kúpiť raňajočky. Aj tuto, s mojou pestúnkou. Lidl to istí. Prosím vás, vysvetlite mi, ako môžem byť brutálne hladný, keď som ešte len o... Polnoci. O polnoci som zjedol kebab. A cesta nám domov trvala hodinu.
reálne som šiel spať o jednej. O pol druhej som išiel spať a o polnoci som zžal kebab. O siedmej som vstával, tak povedz mi, ako môžem byť brutálne hladný. Máme tu nejakých fyziológov. Ty kokos, táto ulica vyzerá jak v Amerike, keby som bol. V New Yorku, v nejakom Manhattane alebo čo. Normálne, že... Neviem, mám taký pocit úplne. Aj keď som v Amerike nikdy nebol, ale s filmov. Tak zažívam teraz Českú Ameriku. Prosím pekne, Laurinka, čo ideš robiť? Dala som sa včera pod napitom stave nahovoriť na Wakeley. Podľa mňa nie, že dala si sa nahovoriť, ty si to vymyslela. Nevadí. Takže idú sa vejkovať, no a ja nemôžem, lebo som pištolník. Ale tu idú na takýto začiatočnícky vlek. No tak sa teším. Ja to celé zaznamenám samozrejme. Akože je tu krásne prostredie. Naozaj nádherné. Voda je teplúčka, čo sme skúšali. Je teplúčko, ideálne podmienky proste na vejk. Aha, na ňu, aha. Už len párkrát podľa mňa a bude to mať vyšperkované. Dobre. Ty akože na to, že to prvýkrát skúša, tak je brutálna. Ale máš také trošičku místa kolem sebe. Takže první, koordinačná tabulka. Tak přátelé, úspešne sme absolvovali prvý víkend. Ja som úplne že na sračky vyriadený, lebo každý deň sme trénovali viac ako 5 hodín kondičných tréningov, pliometrie, upolových rôznych cvikov a tak ďalej. Vču sme pri múzeu na Václaváku. Môj šofér. A ideme do Primarku. Idem si kúpiť tričko. Volajaké tričko. Ondrejko. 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 Dobre, ticho.